Herečka, členka souboru Slovenského národního divadla a taky představitelka rozhlasové novinářky ve filmu Vlny o událostech roku 68 Táňa Pauhofová. Hezký den, vítejte v DVTV. Boskávám a ďakujem. V Československu sílí pomalu, ale jistě prozápadní imperialistické živly. No, oni mi to zase celý proškrtali. To takhle ani nemá cenu vysílat. Jestli se z rádia ozve něco jiného než tohle, nechám vypnout vysílače. Mluvil jsem přece o ověřování informací. Bojujeme za svobodu slova. Jako vy. Píšou o tom úplně všude. Ve Francii, v Americe. Československo nachází svůj zlatý střed. Věra Šťovíčková, kterou ve Vlnách hrajete, byla odvážná redaktorka rozhlasu v době normalizace pronásledovaná StB. V sérii Hořící keř jste zase hrála advokátku Dagmar Burešovou, další statečnou ženu, která mimo jiné obhajovala taky matku Jana Palacha. Jak odvážná je Táňa Pauhofová? Tak ono teoreticky by som veľmi chcela o sebe povedať, že by som bola, ale ono až to konanie robí z odvahy niečo, čo je skutočné, že to nie je iba v slovách. A zatiaľ mám šťastie, že som sa neocitla v nejakých hraničných situáciách, kde by tá moja odvaha bola preskúšaná, ale aspoň na takých malinkých frontoch sa snažím tú svoju odvahu kultivovať. Jak smýšlíte o odvaze? Protože ne každá odvážná žena musí utáčet kolem dějin. Nemusí, určite nie. Odvaha je schopnosť, za mňa, schopnosť postaviť sa nepriazni a za svoje konanie prevziať plnú zodpovednosť bez toho, aby človek zo seba robil obeť a robí to v mene niečoho, čomu verí alebo čo je v rámci jeho hodnotového rebríčka dôležité. Ono nakonec být matkou taky chce odvahu. Obrovskú. Povedala by som, že jednu z najväčších. Ano. Mimochodem, co je pravdy na tom, že na vás tvůrci Vln s natáčením čekali, když jste byla těhotná? To by bolo príliš pyšné a myslím si, že aj nepravdivé hovoriť, že teraz sa celé natáčanie zastavilo, že kým moja dcera bude už dostatočne veľká na to, aby som mohla s ňou cestovať. Ale Jirka, keď sa dozvedel, že aká je situácia, tak povedal, nevadí, počkáme a zároveň samozrejme, že všetky tie vonkajšie okolnosti boli také, že bolo to bez problémov, no tie prípravy boli obrovské, toto nie je žiaden malinký štúdiový komorný film, takže vlastne to perfektne vyšlo. No ale moc o vás stáli, je to tak? Asi keď povedal, že so mnou počíta napriek tomu, že sa mi zmenila životná situácia, tak asi áno. I vy jste asi moc tuhle roli chtěla? Velmi. Taky jste řekla, že to pro vás bylo natáčení za odměnu. Jak to? Remeselne za odmenu. Nie často sa stane, že herec má možnosť takto. My si herci vyberáme z toho, čo k nám prichádza. Nie je to tak česť a sláva výnimkám, kedy herci dokážu byť samotní tvorcovia, že prinesú nejakú myšlienku, dokážu si nájsť okolo seba tím a producentov, ktorí mu tú svoju ideu zafinancujú a tak ďalej. My väčšinou herci sme interpreti, ktorí čakajú na príležitosť. A tie príležitosti, keď už je teda tá prvá fáza toho šťastíčka, že teda chodia, tak potom ešte sa v tom treba prebrať, že čo je v nejakú dobu pre toho herca zmysluplné. A ono sa to nie vždy stretne. Že ponuka aj môže prísť, ale nemusí to byť nič, čo by vás v dané obdobie zaujímalo alebo čomu by ste chceli venovať svoj čas a energiu. A tu nás sa to spojilo absolútne vo všetkom v téme, ktorá je pre mňa veľmi dôležitá a zaujímavá v tvorivom tíme, na čele samozrejme s Jirkom, ale Martin Žiaran a prosto všetci, čo tam boli a moji kolegovia, tak to sú také tie veci, kedy naozaj je všetko v rámci toho terča úplne v strede. Obě zmíněné ženy, Dagmar Burešová i Věra Šťovíčková, tak byly odvážné v 60. letech. Jedna se pohybovala v prostředí komunistické justice a druhá v mužském, což je potřeba potrhnout rozhlasovém kolektivu. Byly pro vás o to silnější, že se prosadili právě v té době a právě v tom prostředí?
Myslím si, že určite pre ženu v tomto období byť v mužskom kolektíve alebo vykonávať prácu, ktorá ešte stále bola dominantne mužská, muselo byť samo o sebe náročné. Ono nejaké obrodné procesy v rámci mýtu a tak ďalej prichádzajú v posledných rokoch a ešte stále to nemáme podľa mňa úplne v našich krajinách vysporiadané. Myslím, že v 60. rokoch sa o niečom takom ešte nikomu ani nesnívalo a bolo to na tej žene samej, aby si dokázala aby sa dokázala ustať v takom kolektíve. Čiže to už samo o sebe je nadpráca a energia navyše. A keď to niekto dokázal, nejaká žena, tak česť a sláva. No, tak její cesta k té pozici nebyla jednoduchá právě proto, že byla žena. Samozrejme, ona vlastne si, teraz sa bavíme o ktorej? O Viere? O Viere. Áno. Viera si vlastne už to, že ona vlastne od začiatku si vôbec to vzdelanie musela doma vybojovať, tak myslím si, že k tomu pristupovala úplne inak, zodpovedne a veľmi rýchlo pochopila, že musí ako keby nájsť svoj stred a pôsobiť navonok nejakým spôsobom, ako sa o nej hovorilo, ľadová kráľovna, čo je ale prinášalo veľkú mieru autonómie a aby bola vnímaná ako profesionál, nie ako objekt. Režisér Vln Jiří Mádl se s Věrou Šťovíčkovou kvůli filmu několikrát sešel, což vy jste před jejím odchodem v roce 2015 už nestihla. On řekl: znám Táňu dlouho, nevím jak moc hluboce, ale vnímám ji jako křehkou ženu, nezranitelnou, možná spíš ve smyslu vnímavosti. Je v ní křehkost i síla, v tom, jako by byla Věře podobná. Našla jste vy sama v té roli něco ze sebe? Aj keď som si najprv asi to nechcela priznať, sama keď niečo... Ja som si stále hovorila, že ja by som reagovala oveľa empatickejšie, oveľa by som bola taká ako keby taká teplejšia, hřívá. A potom som si uvedomila, že v okamihu, kedy naozaj mám vnútorné cieľ, presvedčenie a tiež sa potrebujem nejakým spôsobom vymedziť alebo vyhradiť, jednám úplne rovnako. Že se člověk schová, nebo člověk žena, že se schová za ten ledový krunýř? Je to forma ochrany, je vlastně nějaké nárazníkové pásmo? Určite. Ale nehovorí to o tom, že by ten človek nebol zraniteľný, nebol krehký. Hovorí to len o tom, že si potrebuje prosto pre seba vytvoriť nejaký priestor na to, aby vnútri dokázal byť dostatočne silný pre boj o svoju vec. Jak odvážný je ve vašich očích právě Jiří Mádl, který příběh československých rozhlasáků napsal a natočil? Nesmierne. Ja si neviem ani len predstaviť, že čo toto musela byť za ťaž na jeho ramenách. Pokiaľ viem, on sa tomu venoval 10 rokov. Jirka je absolútny perfekcionista, takže viem si predstaviť, že pre ňoho od začiatku neprichádzalo do úvahy, aby ten film bol natočený kompromisne, alebo nie tak, ako on ho vo svojej hlave vidí, alebo ako ho cíti. Mal šťastie, že si našiel, alebo že už mal vybratú po svojom boku producentku Moniku Kristl, ktorá s ním zdieľala tento názor, ale musím povedať, že ten boj, kým sme vôbec len začali točiť, musel byť veľmi, veľmi náročný. No áno, popisoval to tady v pondelí. Obrovský stres a mnoha veľké dávky neurolu. Viem si to predstaviť. Potom už samotné natáčanie, tak to tiež bol masaker. Ten režisér naozaj na svojich pleciach nesie úplne všetko. A každý od neho všetko chce vedieť a za všetko je zodpovedný a tak ďalej a tak ďalej. A obklopil sa, myslím, ešte aj kamarátmi, voči ktorým cítil veľkú zodpovednosť. Takže ani to nemuselo byť úplne jednoduché. No a potom to, s čím my, tvorci a interpreti, bojujeme veľmi často, a to je prijatie. Pretože samozrejme, že každý z nás túži potom, aby niečo, do čoho dáme svoje presvedčenie hlavne, a energiu, že nie je to iba, ako sa hovorí u nás, kasacink, že vlastne ma to prestáva zaujímať v okamihu, kedy za to dostanem honorár a už nech si s tým robia, čo chcú. Ale nie, že naozaj človek chce niečo vytvoriť, tak potom prichádza to napätie toho, či na to niekto bude chodiť, či to bude prijaté, či sa to bude páčiť. No to teď se v kinech tleská, takže to je veľká satisfakce. Tak to sa nikomu z nás ani nesnívalo, napriek tomu, že sme dúfali, že to prijaté bude. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a puste si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.